Kristus vražda je cieľ. Slavíte jeho. Drahí diváci, všetkých vás srdečne pozdravujem v tento radostný vianočný čas. Čas lásky. Úprimne vám želám, aby vo vašich srdciach rástla radosť, láska, ale tá Božia, tá, ktorá prišla na túto zem, aby obohatila srdcia všetkých ľudí, ktorí na tomto svete žili, žijú a budú žiť. Pretože najväčším darom Božej lásky je prisľúbený Mesiáš Ježiš Kristus, ktorý prišiel z lásky k nám na túto zem, aby nás všetkých vykúpil, aby nás všetkých sprevádzal, ukázal cestu a sprevádzal po tej ceste, aby sme dosiahli cieľ, čiže nebo. Aby sme všetci prišli k tej láske prapôvodnej, k Božej láske. No a želám vám, aby vo vašich srdciach bol pokoj. Dnešný svet je plný chaosu, nepokoja. Človek je z každej strany masírovaný rôznymi udalosťami a hlavne negatívnymi. Áno, oni sa dejú, ale my musíme sa na toto všetko povzniesť. Aj tie negatívne udalosti majú nám dopomôcť k tomu, aby sme spoznali tú pravú Božiu lásku. Aby sme sa možnože vrátili na túto cestu k tejto láske. Pretože ľudia dnešnej doby, nasýtení všetkým materiálnym, vlastne uzatvárajú sa do egoizmu. Ich srdce nevie prijať lásku, lebo je plné egoizmu. A práve Kristus prišiel na svet preto, aby sme prijali Božiu lásku do svojho srdca, aby sme sa s ním zjednotili. A potom budeme vedieť aj milovať našich blížnych, potom budeme vedieť sa vzájomne deliť, vzájomne si pomáhať. V tento radosný vianočný čas všetkým vám zo srdca žičím veľa Božej lásky do srdca každého jedného z nás. A potom veľa dobrých skutkov, skutkov lásky, ktoré budú vychádzať ozaj zo srdca. Pretože, viete, ústa hovoria to, čím je naplnené srdce. Ale aj skutky, naše skutky, ktoré robíme, vlastne ukazujú to, ako, čo je v našom srdci, ako teda vlastne je tam poriadok, je tam láska, je tam šťastie, alebo je tam chaos, je tam egoizmus, je tam neporiadok. No a všetkým ešte raz žičím skutočné, radosné sviatky narodenia Božieho Syna, ale aby sme s ním aj celý nový rok prežili v radosti, v pokoji a aby sme budovali svoje srdce v smere lásky a pomáhali aj našim blížnym, aby aj oni spoznali túto Božiu lásku, pretože toto je najväčšie šťastie, najväčšia radosť na tomto svete. Kristus vraždajecia, slavíte jeho.